Bývanie. Jedna z najväčších a najsledovanejších výziev súčasnosti, ktorá zasahuje takmer každú rodinu. Štátny fond rozvoja bývania stojí na strane tých, ktorí potrebujú oporu. Takmer 380 miliónov eur. Túto sumu sme vynaložili na podporu bývania v roku 2025. Prostriedky z eurofondov smerovali tam, kde to bude mať najväčší prínos, do obnovy budov. Investície do kvality bývania, energetickej efektívnosti a komfortu presiahli 166 miliónov eur. Od Bratislavy až po Pečovskú Novú Ves. Nové nájomné byty a projekty vznikajú po celom Slovensku, nielen vo veľkých mestách, ale aj v menších obciach. Pomohli sme 386 rodinám nájsť si dostupné a stabilné bývanie. ŠFRB však myslia aj na seniorov a zariadenia sociálnych služieb. V minulom roku do tejto oblasti smerovalo takmer 20 miliónov eur. Štátny fond rozvoja bývania sa mení na modernú, profesionálnu a transparentnú verejnú inštitúciu. Jej cieľom je menej byrokracie a dostupnejšia pomoc pre ľudí. Aj preto vznikol nový klientský portál a elektronický systém. Spájame sily aj s kľúčovými inštitúciami. Podporujeme riešenia bývania pre zamestnancov Ministerstva vnútra a spolupracujeme s Úradom pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky. Aby sa pomoc dostala tam, kde je naozaj potrebná. Štátny fond rozvoja bývania netvoria len procesy a rozhodnutia. Tvoria ho ľudia. Tým, ktorý pomáha tam, kde je to ľudsky dôležité. V správnom čase, na správnom mieste. Štátny fond rozvoja bývania. Domov pre každý príbeh.